Galantská pôrodnica funguje od otvorenia nemocnice v roku 1981. V dnešnej dobe spádová oblasť našej pôrodnice zahŕňa okres Galanta, čiastočne okres Šala. Máme 3 pôrodné boxy vynovené a hneď na pôrodnom trakte je aj operačný sál pre cisárske rezy. Vstupom Svetu zdravia do nemocnice v Galante sa zmenilo i vybavenie našej pôrodnice a celého gynekologicko-pôrodnického oddelenia. Samotná rekonštrukcia prispela k tomu, že to prostredie je príjemnejšie, krajšie. Dostali sme nový ultrazvuk, kardiotomografii. To sú veci, ktoré sú pre nás nevyhnutné pre bezpečnosť pacientiek a novorodencov. Na zmiernenie bolesti, okrem štandardných medikamentóznych možností, ponúkame epidurálnu analgéziu. Čo sa týka alternatívnych metód miernenia a tíšenia bolesti, využívame aromaterapiu, hydroterapiu s tým, že na každom pôrodnom boxe už priamo v sále je sprchovací kút. Muzikoterapiu by som rozdelil na dva také stupne. Jedna je, že mamičky, ktoré chcú počúvať hudbu, tak ju počúvajú. A samotný personál si niekedy vrátane mňa púšťa hudbu na spríjemnenie tých chvíľ. A mnohí rodičia, otcovia najmä to majú radi, že povie, že môj syn sa narodil pri takej a takej hudbe. Novorodenecké oddelenie v Galante je zaradené v sieti ako oddelenie pre fyziologických novorodencov. To znamená, že po fyziologickom pôrode prikladáme dieťatko na prsník hneď na pôrodnej sále a keď je dieťatko aj mamička v poriadku, zostáva s ním na pôrodnici. Na oddelení máme plný rooming od 90. rokov minulého storočia ako jedný z prvých okolí. Prvá edukácia mamičiek je hneď po pôrode a zopakujeme to pri prvom vynesení bábätka. Na druhý deň ich učíme, ako sa kúpe bábätko, ako sa ošetruje pupok, ošetrujú očka. V galantskej pôrodnici máme okolo 1000 pôrodov. Na oddelení 6. nedelia máme 26 postelí. Štandardne mamičky sú po dve na izbách. Tým sme vytvorili väčší priestor, nakoľko máme roominginy. Dieťatká sú s maminkami po celý čas. V našej pôrodnici sme zaviedli plánovanie pôrodov, čiže spoločne s tehotnými mamičkami plánujeme pôrody tým spôsobom, že nám povedia, aké sú ich predstavy o pôrode. Diskutujeme aj o tom, ako si predstavujú mamičky svoj pôrod, takže ak je to potrebné, ak si to mamička vyslovene želá, tak napíšeme spolu aj individuálny pôrodný plán, šitý na mieru, teda len pre tú jednu budúcu mamičku. Mamičky, ktoré absolvovali psychofyzickú prípravu na pôrod, samozrejme prichádzajú do pôrodnice už pripravené, vedia, do čoho idú, vedia, čo sa od nich očakáva, vedia, ako treba dýchať počas pôrodu, aké jednotlivé úľavové polohy môžu používať. Našou snahou je porodiť zdravé dieťa, zdravého novorodenca a samozrejme aj spokojnosť matky a celej rodiny. Tak ako prvé sa mi páčilo prostredie, ktoré je zrekonštruované, modernizované, farebné. Takže už na prvý pohľad to vyzerá príjemne. Celý pôrod prebiehal v poriadku a najviac sa teším tomu, že malinký a ja sme obidvaja zdraví. No tak veľmi sa mi to páčilo, pretože počula som aj od kamarátiek, ktoré to rodili, že odporúčajú Galantskú nemocnicu a páči sa mi prístup, že podporujú aj kojenie, čiže pomáhajú mamičkám v tomto. Doktori sú veľmi príjemní a sestričky boli veľmi nápomocné pri pôrode, čo veľmi pomohlo.